Stalo sa niečo veľmi zlé, lebo si sa vzbúrila proti rodičom a povedala si, nebudem ťa poslúchať, mama. Sa vzbúril proti učiteľovi a povedala si škaredé slovo na učiteľa. A do tej krásnej bielej strany toho života sa dostali flaky. A zrazu to všetko zlé, ktoré bolo v tvojom živote, sa začalo množiť. A tvoja strana života sa stále stmavila a bola tmavšia a tmavšia, až sa z nej stala čierna kniha. Čierna kniha tvojho života. Pretože čo? Klamstvá, podvody, lži, pýcha, sex, alkohol, drogy, nevera. Všetko to spôsobilo to, že si urobil do svojho života čiernu stranu a zakryl si to svojou láskou k niekomu. Začal si chodiť s nejakým dievčaťom alebo s nejakým chlapcom. Tam došlo sklamanie, tam došlo utrpenie, tam došla bolesť, horkosť. A nevedel si, čo máš s tým robiť. A zrazu prídeš 11. júna do Galanty na námestie a tu niekto spieva, niekto hovorí, niekto hraje, niekto ukazuje o niečom veľmi dobrom. A toto je tvoj deň, kedy prichádzaš, aby si počul niečo, čo je dobré. A to dobré je, že je tu niečo, čo možno poznáš a možno aj nepoznáš, ale niekto tebe niečo hovorí. A slovo, ktoré ti hovorí, zmení tvoju čiernu stránku zrazu na niečo úplne iné. Pretože zrazu v tej bielej stránke vidíš, že niekto sa k tebe prihovára. A hovorí ti, je nádej, je šanca, môže sa dostať z toho. Je tu niečo, čomu sa hovorí na Slovensku náboženstvo. Prídeš niekde do kostola a povieš si, pán farár, zrešil som hriešník, potrebujem spoveď. Vyspovedaš sa a je ti lepšie. Je ti lepšie. Ale vrátiš sa späť do života a čo sa stane? Stále sa ti zdá, že toto, čo si niekedy počul a videl, je také isté. Je také isté. A za chvíľočku vidíš, že tá stránka, ktorá by mala byť čistá, ktorá by mala byť biela, a nie je. Lebo sú tam flaky. Alebo celé čierne. A ako urobiť z toho čierneho biele? Ako to spraviť? Poznáte muža, ktorý dokáže uzdraviť, muža, ktorý dokáže skriesiť, muža, ktorý dokáže odpustiť tvoj hriech a môj hriech, tvoju špinu a moju špinu. Božie slovo hovorí na jednom mieste v Skutkoch apoštolových tieto slova. O to, aby sa otvorili ich oči. Aby sa obrátili od tmy k svetlu. Aby sa obrátili od moci satana k Bohu. Aby získali odpustenie a nádej so všetkými svätými vierou v Neho. Viete, možno chodíte do kostola, možno poznáte niečo, čo je v Biblii. Možno viete o tom, čo vám tu hovorí, že niečo sa tu stalo, že nejaké slovo sa k vám dostalo, ale je to mŕtve. Stále to je mŕtve. Stále to nedosahuje to, aby si bol čistý. Aby si mal čisté stránky vo svojom živote. Prečo? Pretože je to len teológia, len teória. Tu ti niekto hovorí, polepši sa. Tu ti hovorí, zmeň sa. Tu ti hovorí, máš slabú vôľu. Tu ti hovorí. A ty stále nič a nič. Prečo? Prečo? Ukážem vám zázrak Biblie. Ježiš Kristus prišiel, aby zmenil svet. Aby do tvojho života a do môjho života dal život. Viete, aký život? Pozrite sa. Farebný život. Nový život. Radosný život. Dal šťastný život. Aby premenil to, čo bolo čierne, aby premenil na čo? Na biele.
na biele, na čisté a na sveté. A to je to, čo potrebuje každý z nás. Každý z nás potrebujeme poznať nielen to, že Pán Ježiš tu bol až zomrel, nielen to, čo tu spievame a hovoríme, ale má poznať Ducha Božieho, ktorý príde k tebe a urobí ťa novým človekom, novým stvorením. A nebudeš viacej potrebovať telefóny, nejaké... Nebudeš viac potrebovať veci, ktoré sú iba náhradou. Náhradou za to, že pláčeš niekde doma v posteli, že sa bojíš spať, že vidíš duchov, ktorí chodia okolo teba, že nahradaš lásku k Bohu, láskou k nejakému partnerovi, že sa rozťahuješ po svojom vlastnom ja a že svojho ja vlastne zabíjaš. A hovoríš si, ja nepotrebujem Boha, ale ja ti tu zvestujem v moci Ježiša Krista, že potrebuješ. Potrebuješ, lebo sám, keď si sám niekde sám v izbe, keď si sám niekde v trápení a v bolesti, tak pláčeš. Si zlomený a bojíš sa a máš strach. Máš strach nielen z noci, ale aj z rána. Nielen zo dňa, ale aj z toho, čo bude zajtra. Čo bude o mesiac. Viete, ja vidím ľudí, dennodenne vidím ľudí, ktorí žijú na ulici. Vidím ľudí, ktorí sú v alkohole, ktorí sú pod drogami, ktorí sú pod horoskopmi, ktorí sú pod nejakými ťažkými hriechmi. A oni sú hrdinovia, keď sú spolu. Ale keď ideš sami, keď sú sami, plačú a boja sa a nevedia, čo majú robiť. A my ti tu dnes predstavujeme Ježiša Krista, ktorý má jediný právo tvoj hriech odpustiť a chce ti ho odpustiť. Každý potrebujeme odpustenie. Každý potrebujeme to, aby sme boli milovaní. Nie ľudskou láskou, lebo ľudská láska pominie. Koľko rozvodov, koľko trápení, koľko kríku sme počuli od Janky, jak hovorila, koľko sa hádali. Koľko sa bili, jak sa ľudia bijú, jak nadávajú, jak sa vyhýbajú jeden druhému. Ale Boh ťa neopustil. Boh ťa chce objať dnes. Boh ti chce dať lásku, ktorá neberie, ale ktorá dáva. A on má právo, jediný má právo odpustiť tvoj hriech. A keď si hovoríš, žiaden hriech nemáš, robíš Boha lhárom a seba tiež. On má právo odpustiť tvoj hriech. A nielen, že má právo odpustiť tvoj hriech, ale má moc. Má moc zmeniť tvoj život. Viete, dneska platí Božie slovo o ľuďoch, že majú oči, ale nevidia. Uši, ale nepočujú. A nepremýšľajú, lebo tomu nerozumejú. Viete prečo? Lebo nechcú. Lebo tak, ako to bolo v scénke týchto detí hrané, tak sú pod mocou satana. A urobili vo svojom živote veľa zlých vecí a hriech ich pritlačil. A nemajú moc povstať. Ale dnes ťa voláme do povstania tvojho nového života. Aby sa tvoje oči otvorili. Aby sa tvoje uši otvorili. Aby si počul to, čo Boh hovorí k tebe. Lebo Boh ťa miluje. A chce ti odpustiť tvoj hriech. Ak neodpustí tvoj hriech, zahynieš. Ak odpustí, dá ti vieru. Dá ti nádej. Dá ti lásku. Máme svedectvo mnohých ľudí, ktorí vyznávajú, ktorí poznali Ježiša Krista ako toho, ktorý ich vyťahol z tej tmy do predivného svetla, ktorý ich odvrátil od satana k Bohu. Lebo diabol, to je klamár, vrah a otec lži a on ťa zabije, on ťa oklame. Viete, diabol je veľmi prešpekulovaný. Diabol je ten, ktorý ťa 99 krát oklame a dá ti. A na 100 krát ťa oklame, ťa zabije. Zabije ťa. Ale Ježiš Kristus, kľudne, ja budem s vami na fotke. Ježiš Kristus je ten, ktorý ti dá nový život. Nový život. Nepotrebuješ zahynúť po svojom hriechu. Nepotrebuješ zomrieť. Nepotrebuješ, aby si, keď zomrieš, aby nikto to tebou nezaplakal. Nepotrebuješ vedieť to, že keď zomrieš, nevieš, kam ideš. Hej? Alkohol ťa zničí. Ale Boh ťa nezničí. Ty nepiješ, ja viem, ty nie, malo nie. Hej, dobre? Áno, to je úplne jasné. Ale ja ti hovorím tvojmu duchu, že Ježiš Kristus prišiel pre teba ťa zachrániť. Dá ti nový život a novú nádej do tvojho života, do tvojej rodiny. Tam, kde nie je nádej, tam Ježiš dáva nádej. Tam, kde sú pochybnosti, tam Ježiš Kristus dáva vieru. Tam, kde už nemôžeš,
sa ďalej pohnúť, tam Ježiš ťa pozdvihne, povie ti ruku a povie ti, poď so mnou, poď so mnou. A pôjdeš s ním. A pôjdeš s ním. A my ťa voláme do tohoto vzťahu. Nie do cirkvi, nie do armády spásy, nie do nejakej inej cirkvi, ale voláme ťa k Ježišovi Kristovi. Do nebeského kráľovstva. Do toho, že keď raz zomriem, tak ja to viem, že pôjdem k môjmu otcovi. Pretože môj domov je v nebesiach. Tu som iba na chvíľku. Koľko rokov? 40, 50, 60, 80, 104? Možno. Ale idem domov. Ja idem domov. A ja ti hovorím, môj drahý priateľ, chcem, aby si išiel aj ty. Prajem ti to, ženám ti to v mocnom mene Ježiša Krista, aby si išiel so mnou domov do neba. Ak nepôjdeš do nebies, skončíš v pekle. A možno hovoríš, peklo nie je. Môžeš hovoriť, čo chceš. Ale Biblia hovorí jasne. Boh hovorí jasne. Budem súdiť svet. Budem súdiť teba. Budem ťa súdiť pre tvoj život. A ak si zlyhal v živote, ako som ja zlyhal, budeš súdený. Ale Boh mi dal milosť. Nedal Boh milosť, ja som bol na dne. Ja som bol na tom veľmi zlé. Ale Boh mi dal milosť. Boh ma zachránil. Boh ma pozdvihol. Boh mi dal novú nádej a nový život. A ja tento život zvestujem vám v mocnom mene Ježiša Krista. Nový život Ježišovi Kristovi. Máš možnosť, máš šancu prijať ho. Máme tu na Galante armádu spásy. Je na nejakej ulici, ktorá sa volá Bratislavská 32. Hej, Galanta, Bratislavská 32. Tam môžete prísť a tam môžete nájsť odpovede na svoje otázky. Ale ak ja skončím teraz, za 3 minúty, a máš otázku, a máš modlitbu, príď za mnou, alebo príď za niekým, kto má uniformu. A môžeš sa počas tejto hudby s nami rozprávať. Môžeš požiadať o modlitbu, môžeš sa pýtať, môžeš sa s nami hádať, ak chceš. Môžeš skúmať s nami Božie slovo. A my ti hovoríme, že Boh chce s tebou dnes večerať. Pán Ježiš sa chce s tebou dnes navečerať. Pán Ježiš ťa dnes pozýva na večeru. Sa musíš rozhodnúť. Ak máš oči, ak máš zalepené